Ahojte všetci, kozorožci, toto je váš výklad pre vás na december 2023 a máme tu poslednú kapitolu, 12. tohto roku 2023, takže som zvedavá, čo vám vyjde. Máme tu vianočnú atmosféru. Myslím, že už môžeme, je už 2. december. Bo každý hovorí, že ešte nie, ešte nie, ešte nie sú Vianoce. Ale ja si myslím, že už 2. decembra už môžeme. Povedzte mi pre znamenie Kozorožec. December 2023. Dajte mi dobrú správu. Pre Kozorožcov 2023 rok. December. Kozorožec. Znamenie Kozorožec. Stratila hlas. Znamenie Kozorožec a december 2023. Znamenie Kozorožec a december. A ja som tušila, tak som mala to vo sebe, som to mala, že to takto bude. A aké zásluhy, kozorožci? Accident. Čo to znamená accident? Accident. Požitkárstvo. Stop. Prestali ste si užívať? Prestali ste? Zaslúžite si. Pre vás je naplánované, organizované, ale možno by ste sa aj mali vy život takto zorganizovať, áno. Ale máme tu hodinku, to Božie načasovanie, anielské načasovanie, to kedy to bude, áno. Ale vy si niečo zaslúžite. Zaslúžite si požitkárstvo, zaslúžite si radosť, priateľstvo, ísť niekam s priateľkami alebo tak, ako niečo robiť, hej. Sami o seba sa starať a takto. Vy si to zaslúžite, áno. Proste ste preto robili, zaslúžite si. Ale vy váhate. Vy ste prestali si užívať. Vy ste si dali ako keby pauzu k tomu. Váhate. Zrazu. Mne to pripadá jak karta The Tower. Bum. Zrazu ste prestali si užívať, prestali ste byť šťastnými, mať radosť. Prečo sa to stalo? Prečo? Kozorožci, prečo sa im to stalo? Nepodmienečná láska, niekto, kto je vám veľmi blízky. Čo to znamená? To mi blíka modré svetlo niekde tu. Čo sa deje? Sweetheart, sweetheart. Tvrdohlavosť, prestať, váhať. Čo sa deje s vami, kozorožci? Ste tvrdohlaví, váhate, prestali ste. Prečo? Nešťastie, prežitie. Risk, danger, nebezpečenstvo. To nie je bezpečenstvo pre kozorožcov. Aké nebezpečenstvo v decembri 2023? Sľubu. Nebezpečenstvo sľubu. Potvrdenie niečoho. Dávajte si pozor v decembri, aby ste niečo nepotvrdili, čo budete ľutovať. Ano. Niečo je pre vás rezervované. Čo je rezervované pre kozorožcov v decembri? Čo je rezervované pre kozorožcov v decembri? Sebaláska. Sebaláska, láska a liečenie a nezávislosť. 9 pentaklov mi pripomína nezávislosť. OK. Možno ste sa zamerali na nesprávne veci. A
Ale vy si zaslúžite, ano, to, čo vám hovoria, vy si zaslúžite to všetko, ale nejakého dôvodu ste úplne. A zase stop váhať, prestaň váhať. Prestaňte váhať, ano. Prečo mali prestať? A starosti, nemáte mať starosti. Prečo? Climb. Upokojiť sa máte. Prestaňte váhať, upokojte sa. V čom váhajú? V čom váhajú kozorožci? Viazanosť? Čo sa nechcete vydávať, ženiť? Nechcete dať sľub. Lebo vám tam vyšlo ako za snuby, viete, nechcete dať. Kontrakt, nechcete niečo podpísať alebo niečo váhate. Čo to znamená? Svatba! Prestaňte váhať, upokojte sa. Kozorosti, ja neviem, na koho toto bude sedieť. Ale niekto, kto váha, či si má vziať, nemá si vziať, má povedať áno, nemá povedať áno. A prečo danger? Prečo danger so svadbou? Čo, prečo tam vyšlo danger a accident? Danger a accident. Pripravenosť, čo to znamená? Pripraviť sa, súhlas, súhlas. Nefér. Nefér. Čo, bojíte sa súhlasiť, pretože je to nefér, alebo čo, alebo niekto, alebo... Nechápem to. Cieľ. Čo to je? Obstikol, nie? Obstienie. Je koniec. Niečo dobre k vám ide, niečo vám ukáže, že nemáte sa báť, niekto vám ukáže, niekto vám povie, alebo vy uvidíte, že nemusíte sa báť, že všetko je dobré. Tam prichádza pomoc objasnenia, vyjasnenia, videnia lepšie. Čo ešte musia vedieť kozorožci december 2023? Kozorožci a december 2023. No, tá, toto vám vyšlo. Znova vďačnosť, máte byť vďační. Niekedy aj euforia, alebo to, že chcete niečo urobiť, nepomáha. Buďte vďační. Budete vďační za niečo. Vy máte svoju vlastnú silu. Máte sa správať tak, ako by ste chceli, aby svet fungoval, ako by ste chceli, aby sa ľudia správali, tak sa správajte vy. Stále tancujte. Svojím životom asi ty myslia. Vaše telo. Milujte svoje telo. Možno pochybujete, pretože nepačíte sa sami sebe. Tá sebaláska, tá láska samého seba, že sa vidíte veľmi pekný. Áno. Ak budete praktikovať sebalásku a budete sa ľúbiť takých, akí ste, ak sa pozriete ráno do zrkadla, tak si poviete, ty máš tak krásne oči. Verte mi, áno, alebo ty máš tiež tak pekné, alebo pekný, si celkom, hej. Budete vidieť seba úplne ináč, nie že ráno stanete a poviete si, vyzerám hrozne, to je katastrofa, hej, nie, poviete si, vyzerám celkom fajn, no dobre vypadám, pekná som, hej. Takže milujte samých seba, učte sa seba lásky, všetko bude v poriadku. Don't worry, všetko bude v poriadku. Stop, jak vám tam vyšlo. Stop váhať, stop worry. Nadýchnite sa, odpočíňte si. Lepšie vám to bude rozmýšľané. Dostanete príležitosť, máte Boží plán, takže Boh má s vami plán. Boh má s vami plán. Keď tvoje oči
Áno, lebo ak máte oči hmlé, že máte stále ilúzie v mysli, alebo máte stále, že nejasno vo hlave a tak, tak nevidíte príležitosti. Ako náhle sa vám vyčistí, ako náhle to je toto, táto karta, Page of Swords. Ako náhle sa vám vyčistí, ako náhle preseknete tú hmlu a jasnosť, tak vidíte všetky príležitosti. Ak myslíte pozitívne a myslíte, všetky príležitosti vidíte. Všetko to, čo... Áno. Takže je to tak. Je to tak, jednoznačne áno. Uvidíte príležitosti a začnete konať. Aby ste sebe dobre spravili. Čo ďalej pre kozorožcov a... Kozorožci a december. A čo to bolo? Želajte si, pretože čaká vás financie. Jak vyšlo dobre, pozrite sa. Financie, ako anjeli financií, dostanete, buďte vďační, budete ďakovať požehnaniu, čo sa týka, dostanete financie a nový život, nový životný štýl, nový domov, alebo nový domov. Anjeli vás chcú informovať, že máte sa pripraviť na zmenu vo vašom životnom štýle alebo domove. Želajte si, to asi to, čo ste si želali, asi to ste si želali. Vy už viete, Archaniel Michael. Možno spolupracujete s Archanielom Michaelom a on vám priniesie tieto požehnania. Alebo... viete o ňom. Viete, že vám môže dať silu, že vám môže dať kuráž a môže vás viesť, sprevádzať, môže byť vašim duchovným sprievodcom, proste môže s vami spolupracovať, áno, na vašich snoch, na to, aby ste to získali. Takže asi toto myslia, že vy už viete. Čo ešte pre znamenie Kozorožec a december 2023? Inšpirácia. Dostanete inšpiráciu, dobrú správu a inšpiráciu od Boha, od vesmíru zdroja. Dostanete inšpiráciu, dobrá správa. Pre vás to bude veľmi dobrá správa, pozorovci. Je čas ísť spať. Zmena scenárie okolo vás. It's not emergency, áno, není to až také vážne, akutné, áno, že by ste sa trápili, proste nechajte to na nich tam hore a užijte si december. Áno, užijte si ho, pretože to je dôležité vidieť tú krásu tých Vianoc, toho obdobia. Pretože to je jediný čas, jediný čas, kedy proste cítite ten pokoj a mier v sebe a môžete nič sa nestarať. Tvárte sa tak, že nič nemáte, žiadne starosti, nič. Proste žijte si tento december, ako keby nič neexistovalo okolo. Proste ste iba vy, vaša rodinka a Vianoce, áno. Vianoce sa nedajú zrušiť, Vianoce sa nedajú zmeniť, Vianoce sa nedajú, pretože Vianoce budú a sú, či čokoľvek sa stane, áno, Vianoce stále sú. Dajte mi ešte odkaz pre kozorožcov. Možno máte niekoho škorpiónov vo svojom tom. 9.33 je momentálne. Ospravedlnenie a sila ospravedlnenia. Takže buď vy sa máte niekomu ospravedlniť, alebo vám sa niekto ospravedlní v decembri. Čo ty myslíte? To je veľa. Čo ty myslíte? Meditácia.
pozorovať si, meditovať by ste mali. Trochu sa upokojiť, upokojiť myseľ seba. Why? Objasnite mi kartu why. Objasnite mi kartu why. Si myslím, že sa nemáte pýtať prečo, pretože vy budete počuť volanie. Budete počuť volanie. Je čas teraz, už je čas teraz. Na tú Božiu pravdu, na to, že vám chce povedať. A to, tá pravda, ktorú vám Boh povie, vás oslobodí. Dozviete sa niečo, čo vám dá jasnosť, vyjasnenie, áno. Takže takto, moji drahí kozrosi. My sa uvidíme čoskoro pri ďalších videách, ktoré pripravujem a rozobereme ešte rok 2023. Budeme sa rozprávať vo rôznych videách, takže ak ste noví, dajte odber, ak sa vám video páčilo a chcete ma vidieť zase. Takže majte sa pekne a uvidíme sa čoskoro. Pa!